Idem vám povedať trošku o týchto našich super sérach. Na schvál som aj odličená, aby ste videli, že prípravky, ktoré vám odporúčam, naozaj fungujú a som s nimi spokojná a veľmi rada budem, keď ďalšie dámy budú chcieť poradiť s pleťou, som tu pre vás. No a tieto 4 fľaštičky odporúčam aj vo vlastnej výbave, pretože každé niečo rieši. Je to dermokozmetika, to znamená, že vám ide hlbšie do tých vrstiev pokožky, vidíte viditeľnejšie a rýchle výsledky, je to vedecky dokázané. A poďme si teda povedať, čo robia, pretože ja ich mám veľmi rada. Jednak preto, že rýchlo sa vstrebávajú, je tam vidno ten výsledok, dajú sa používať stále a celoročne. Viete si ich zbaliť, sú to malé fľaštičky, takže účinky a vedecké poznatky, všetko dokopy. Preto sú to moje najobľúbenejšie prípravky momentálne. Je to kolekcia Clinical Solutions. Dermokozmetika, ktorá ide naozaj hlboko do tých vrstiev pokožky. Toto, ktoré prvé držím, je s kyselinou hyaluronovou. Vieme, že to je látka, ktorú chceme a potrebujeme mať v tej našej pleti. Veľmi dobre pôsobí na suchú pleť, ale taktiež dobre ju používať, ak máte zmiešanú až masnú pleť. Krásne sa nanáša, to taký jemný gelik a perfektne sa doplňa s týmito ďalšími, pretože tieto dve, ktoré tu mám, toto si necháme posledné. Máme s C-čkom, to je toto, a toto oranžové je zase s kyselinou ferulovou. C-čko vieme, že podporuje imunitu pleti, že nám rieši už aj tie jemné alebo aj hlbšie vrásky. Podporuje nám to celé fungovanie v tej pokožke. Používa sa ako prvé na vyčistenú pleť a na to môžete vrstviť toto hydratačné. Ideálna kombinácia inak. Môžete to použiť napríklad večer. Ráno taký ochranný štít by nám mohol robiť toto rozjasňujúce. Pretože bojujeme často s tým, že máme nerovnosti na pleti, pigmentové škvrny, tvoria sa nám nejaké fliačiky. Tak tu je hlavnou zložkou kyselina ferulová, výťažky z fazulí a niacinamid, ktoré všetky tieto 3 látky nádherne pôsobia na tú pigmentovú škvrnu, zjemňujú, eliminujú a nevznikajú potom aj nové. A odporúčam, ak bojujete veľmi aj s tým, že sa vám robia nejaké pigmentové škvrny, stále používať toto super sérum, kľudne na to ešte aplikovať aj toto hydratačné. No a štvrté, to máme také, že zelené, je to super inak, že podľa farieb je to krásne spracované, je super sérum s kyselinou, obnovujúce s kyselinou PHA a AHA, čo znamená, že už nie je ako sérum také ako výživné, a naopak ono nám dáva dole tie odumreté bunky, to znamená, ak nemáte čas na peelingy a zabudáte na to, tak toto bude pre vás varianta, pretože to nanesiete, už sa to nezmýva, používa sa to iba večer. A rozpúšťa tu tie zrohovateľe bunky, všetky tie látky, šupinky, ktoré tam máme, nevidíme a o mnoho lepšie nám potom pôsobia všetky prípravky, či už je to krém alebo nejaké séra. Za mňa mať kolekciu Clinical Solutions je to najlepšie rozhodnutie, pretože si ich môžete aplikovať podľa toho, aký máte stav pokožky. Nádherne sa dajú kombinovať a sú tam viditeľné výsledky. Tak ak nemáte svoju kozmetickú poradkyňu, tak sa poradte kľudne so mnou. Ak máte, tak sa obráťte na ňu. Vyberte si tie správne kombinácie, ideálne všetky 4.